Vitajte v Epodex. V tomto videu vám predstavíme 6 našich systémov epoxidových živíc. Každý systém sa skladá zo živice a tvrdidla. Živica je zložka A a tvrdidlo je zložka B. Rozlišujeme tu série Eco a Pro. Séria Eco zahŕňa naše cenovo výhodné a transparentné systémy epoxidových živíc. Keďže tieto systémy nie sú UV stabilizované, sú vhodné najmä na odliatky tmavších farieb. V závislosti od aplikácie a požadovanej výšky liatia odporúčame systém Eco, Eco Plus alebo Eco Max. Systém Eco možno využiť na natieranie, laminovanie, tmelenie a opravy povrchov, ako sú podlahy, stoly, lode, ako aj rôzne iné predmety. Máte tiež možnosť naliať až do výšky 1 cm v rámci jedného procesu nalievania. Systémy Eco Plus a Eco Max sú vhodné na vyššie liatie a preto sa používajú najmä na výrobu riečnych stolov a veľkých odliatkov. Séria Pro zahŕňa naše kryštálovo čisté prémiové systémy s najvyššou UV ochranou. Keďže tieto systémy sú UV stabilizované, sú vhodné najmä na kryštálovo čisté odliatky a svetlé nátery. Systém Pro môžete použiť na nátery bez obsahu VOC a na tmelenie podláh, stolov a obrazov, ako aj na výrobu šperkov z epoxidovej živice a menších odliatkov. Systém umožňuje odlievať odliatky s výškou do 2 cm na jeden odliatok. Pro Plus a Pro Max sú naše prémiové systémy na odlievanie živíc bez obsahu VOC. Sú vhodné najmä na kryštálovo čisté a na hĺbšie odlievanie. Pre všetky systémy platí maximálna výška zalievania, bez ohľadu na veľkosť plochy, pri teplote miestnosti približne 20 stupňov. Ak vylievate menšie plochy alebo znížite teplotu miestnosti, môžete pri všetkých našich systémoch zvýšiť výšku vylievania. Napríklad s našimi systémami Plus a Max, radu Eco a Pro môžete dosiahnuť výšku liatia 30 cm alebo viac. Pri väčších hrúbkach vrstiev môžete vykonať aj niekoľko procesov liatia s ohľadom na časy vytvrdzovania. Všetky systémy epoxidových živíc sú transparentné a možno ich miešať a farbiť našimi farbivami na epoxidové živice. Podľa receptúry sú všetky systémy bez obsahu BPA, ako aj bez obsahu rozpúšťadiel a zmäkčovadiel vtalátov. Vďaka našej veľmi jedinečnej receptúre umožňujú všetky naše epoxidové systémy dosiahnuť výsledky bez vzduchových bublín. Podrobné informácie a priame porovnanie našich epoxidových systémov nájdete na stránke každého výrobku pod tlačidlom Viac informácií. Tu sa dozviete, ako aplikovať naše systémy a ktorý systém je ideálny pre váš projekt. Okrem príkladov použitia a spracovateľských vlastností tu nájdete aj všetky technické údaje. Potrebné množstvo epoxidovej živice môžete určiť pomocou kalkulačky množstva. Nájdete ju na každej stránke výrobku. Kliknite na tlačidlo Vypočítať množstvo a zadajte dĺžku, šírku a výšku plochy, ktorá sa má natrieť alebo zaliať. V časti Vybavenie nájdete všetky nástroje na spracovanie našich epoxidových živíc. Užite si spracovanie našich výrobkov. Váš tím Epodex.